táto knižočka vznikla veľmi zaujímavo. Asi pred 2 rokmi som sedela so svojimi vnukmi a hľadali sme najsmiešnejšie mená. A kto si povedal, že no keby som sa volal Ananás, to by bolo. Tak mi to tak zostalo sedieť v hlave. A na to vnúčka, že nám zahrá na flautičke. Flauta nikde nebola, celá rodina ju hľadala, zabudla ju v škole. No a tak som si dala, hovorím, stratená flauta pána Ananása. To by bolo úžasné. To bol nápad, ktorý vznikol tak spontánne. A potom som začala knižočku písať a uvedomila som si, že to tie flauty nemajú celkom ľahké, že keď sa náhodou stratia a niekto ich nájde ako drievko, že ich pokojne môže zapichnúť vedľa paradajok a ona tam utrpí duševnú újmu, čo sa aj stalo. Ale zvládla to. Vymyslela si pesničku, nie len svoju, ale aj pesničku záhrady. A nakoniec ju ten milovaný ananás, ktorý bol pomalý a šetrný a vlastne hlavný vinník, ktorý ju stratil, nakoniec ju vykúpil z otroctva. Tak to je asi taký stručný obsah tejto knižky, kde hlavná hrdinka nie je ani dievča, ani chlapec, ani nikto iný, ale obyčajná drevená flauta.